Ahoj Marian, ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal naše pozvanie na tento rozhovor a poprosil by som ťa z začiatku, aby si sa nám možno troška predstavil a povedal niečo o sebe. Ahoj Maroš, takže ja sa volám Marian Ferko a teda už vyše tých 20, možno 25, možno aj vyše 25 rokov pôsobím v hernom priemysle profesionálne a snažím sa spolupracovať na vývoji rôznych hier s tým, že v minulosti sme s kamarátmi spolu zakladali prvé štúdio v bývalom Československu, ktoré sa profesionálne zameriavalo na tvorbu počítačových hier. No a potom postupom času som začal taktiež pôsobiť v asociácii herných vývojárov Slovenska a potom ešte nejaké ďalšie aktivity okolo propagovania herného priemyslu a pomoci hernému priemyslu. Takže si v podstate by sa dalo povedať, že si jeden z najskúsenejších a najstarších veteránov slovenského herného priemyslu. V Pravdepodobne podstate aj najdlhšie profesionálne pôsobiaci, keďže si v tom stále ešte zaangažovaný až doteraz. jeden z nich, áno, áno, áno. Mhm. Ako sa dostal vôbec prvýkrát k osobným počítačom? Mali ste možno nejaký doma? Ako si sa s ním naučil pracovať? Čo ťa najviac na počítačoch lákalo? No tým, že sme sa vlastne tie štarty boli v podstate ešte za komunizmu, kedy začali trh penetrovať také počítače ako PMD 85 a podobne, tak tam som sa zúčastňoval takých krúžkov programovania, ktoré organizoval nejaký zväz mládeže a neviem čoho ešte. Tak tam som mal možnosť stretnúť sa s takýmito počítačmi a vcelku ma to zaujalo. Vyzeralo to, že je to fajn. No a potom druhá vec, ktorá bola dôležitá, mám brata, veľmi šikovného, vzdelaného, ktorý vlastne začal s kamarátom robiť výskumy na ZX Spectru. Hej. To znamená, že bratov kamarát sa dostal k Spektru, mal ho teda kúpeného, tak sme tam chodili k nemu domov pozerať sa, čo je to za počítač a v tom čase to bolo čisté sci-fi, pretože človek mohol mať maximálne nejakú kalkulačku od Tesly, ktorá mala šialený displej a zrazu to bol nejaký k dispozícii počítač, ktorý mohol byť programovateľný, tak sme na tom skúšali programovať nejaké hry, to znamená, že sme sa posadili a 3 hodiny 4 sa tam preklepával nejaký text z papiera do pamäte počítača, potom sa to spustilo, zistili sme, že je tam ešte kopec chýb, kým sme to poodľaďovali, tak sme tam rozbehali nejakú jednoduchú hru v Basicu. No a vlastne na základe tohoto si brat kúpil taký počítač DirectX Gamma a, a a vlastne tam som sa prvýkrát tak ako intenzívnejšie stretol s počítačom, kedy som mal možnosť si skúšať tie technológie priamo doma. To znamená, nemusel som ísť do žiadneho krúžku v nejakom kultúrnom dome, nemusel som ísť niekde ku kamarátovi, kde som sa dostal k počítaču len tak na 5-10 minút, ale vlastne mal som k tomu celý deň čas a dalo sa experimentovať. Takže to bola veľká devíza a ten čas strávený za počítačom naozaj som dokázal teda pretaviť na nejaké skúsenosti. Najprv to bolo také, že človek sa samozrejme hral a potom ma napadli také myšlienky, no dobre, tak keď vidím takéto hry a viem spraviť niečo podobné, tak začal som programovať v Basicu nejaké jednoduchšie veci a skúšať robiť grafiku nejakým spôsobom. Neboli žiadne programy k dispozícii, tak toto išlo. Uh-huh. No potom je tu meno David Ďurčák, s ktorým vlastne spolupracuješ alebo pôsobíš až doteraz vo vašej spoločnosti Nine Rock Games, ale jeho meno je vlastne spojené aj s vašou teda prvou hrou, ak sa teda nemýlim, prvou hrou s názvom Quadrax. A ako sa s Davidom spoznal a čo vás vlastne priviedlo k tomu, že ste sa spolu rozhodli vytvoriť vašu hru? Mhm. No s Davidom by bolo dobre spraviť rozhovor separé. Je to mimoriadne výnimočný človek, ale teda dostať ho pred kamery a pred mikrofón je mimoriadne náročné, takže to si asi ešte počkáme. No ako som spomínal, vtedy za Komančou Zväz mládeže organizoval také kluby, kde sa jednoducho mohli stretávať fanúšikovia elektroniky. A ešte dávnejšie, ešte to bol možno nejaký rok
87, predpokladám 88, tak nejak. A v centre mesta v Bratislave na Medenej v takej pivnici v podstate pod domom hlboko sa organizoval tzv. M-klub a tam sa stretávalo strašne veľa priaznicov techniky, to znamená každý deň tam sa stretávali či už zástupcovia Atari, Commodore, Sinclair. No a my sme tam chodevali každú stredu o 6:00, myslím, si tam človek zobral vlastný počítač a televízory už tam boli k dispozícii, takže ten si človek so sebou nemusel niesť, to by sa ťažko nieslo autobusom. Takže človek tam prišiel, pozapájal si tam počítač a v týchto kluboch sa nerobilo nič iné, teda len kopírovalo sa a pirátilo sa a jednoducho kopírovali sa aplikácie a hry, pretože v tom čase žiadny reálny obchod neexistoval. A aj tá distribúcia samotná, teda tých západných hier smerom do Československa je sama o sebe veľmi zaujímavá téma. No a vlastne v tomto klube sa nielen kopírovalo a pirátilo, ale občas, ak niekto mal nejakú tvorivejšiu chvíľku a naprogramoval svoju vlastnú aplikáciu alebo hru, tak ju tam aj prezentoval. Hej. To znamená, že z času na čas sa tam ukazovali premiérovo nové hry v Bratislave, ktoré vlastne sa až od toho miesta v tom okamžiku začali šíriť po Československu. Hej, tam to bolo odprezentované a potom si to každý kopíroval. Takže to bola taká miestnosť možno nejakých 15 krát 5 metrov, naozaj malilinká miestnosť s takým proste oblúkom ťahlovým, nízkym, naozaj pivnica. No a tam som si všimol človeka, programátora, ktorý tam taktiež prezentoval nejaké svoje diela a nejakú komunikačku. Ja som tam prezentoval nejaké veci. No a dali sme sa do reči a sme si povedali, tak vyskúšame spraviť niečo spoločné. To bol David Ďurčák. Presne tak. Dobre, no a ešte predtým, ako sa teda pustíme do toho Quadraxu, tak je tam ešte taká jedna zaujímavá chvíľa alebo krátke obdobie, kde si pracoval aj v spoločnosti Gratex. A na to mi tiež nedá sa neopýtať, nakoľko, aj keď Gratex teda bol orientovaný na úplne iné aktivity, tak v Gratexe vznikol videoklip Balada o 4 koňoch od Petra Lipu, v ktorom sa asi prvýkrát vôbec v histórii slovenských videoklipov objavila aj 3D animácia a do tohto si bol tiež nejakým spôsobom, ak sa nemýlim, zapojený. Tak môžeš nám možno aj o tomto niečo povedať? OK, to bolo ale ešte vlastne dávno po týchto udalostiach a to vlastne je spojené s tým, že keď som skončil strednú školu, tak teda musel som sa zamestnať niekde a skúšal som také rôzne zamestnania a ešte teda pred Gratexom som si našiel takú prácu u jednoho Araba rakúskeho, kde som naozaj za pár šilingov robil 3D animácie, o ktoré nikto nemal záujem. A jednoducho jeden čas som potreboval tie animácie dostať na videopásku. Momentálne animáciu si spravíte, vyzdielate si ju cez internet, ale v tom čase to bol problém. Jednoducho mali ste nejaké digitálne dáta, tie sa dali veľmi ťažko prezentovať niekomu, alebo teda distribuovať a prezentovať v tom prípade, v tom čase sa dalo iba na videopáskach. Takže našiel som si spoločnosť, kde vedia robiť prepis animácií na videopásky. Išiel som tam, spravil som prepis, no a vlastne a ešte večer, keď sme tam tie animácie ešte dávali na pásku, tak tam prišiel riaditeľ danej spoločnosti, spýtal sa ma, že aký mám plat, ponúkol mi väčší a jednoducho od nasledujúceho prvého dňa mesiaca, tak som už pracoval tam. No a v zásade Gratex má ono momentálne robia technologické riešenia pre rôzne firmy ako Slovenská poisťovňa a Slovensko.sk a podobné záležitosti, ale vlastne tá firma Gratex pôvodne znamená grafika text. Hej. To znamená, že primárne bola zameraná na multimediálne riešenia, a ideou bolo vytvárať vlastne ako také elektronické časopisy, elektronické knihy, proste multimediálne encyklopédie. No a do toho bolo treba vyrábať strašne veľa takého animačného kontentu, takže tam som robil všetky možné animácie, ktoré si
projekty vyžadovali. So Števom Holakovským sme tam pracovali na takom projekte Genium, ktoré podľa mňa, aj keď už asi by si ho nikto nespustil, lebo to je robené pod DOSom, ale bola to veľmi dobrá aplikácia, ktorá prezentovala vynálezy, akým spôsobom kreatívne myslieť, ako zmýšľať, ako vytvárať nápady a podobné veci. To bolo vynikajúce CDčko. No a potom plus sa tam robila podpora softwarových balíkov, rôznych textových, tabulkových a tak ďalej. A potom prípadne ešte aj podpora vizualizácií pre slovenskú poisťovňu a podobne. No a pomedzi to prišiel tam taký nápad, že poďme spropagovať taký ten multimediálny department v rámci firmy a že teda správame videoklip, to vtedy napadlo, myslím, Romana Akáča, že poďme to vyskúšať, poďme sa skontaktovať s Petrom Lipom. A išli sme teda jeden večer do Mamuta, len tak naslepo úplne. Tam sme sa stretli s Petrom Lipom, spomenuli sme mu teda tú myšlienku, že teda radi by sme spravili pre vás nejaký klip. No a potom Peter Lipa prišiel s nápadom, ktorý mu poradilo zase jeho agent, myslím, že teda zaujímavý by bol teda klip pre pesničku 4 kone v ráne, keďže je to pesnička, ktorá by mohla mať potenciál aj do budúcnosti a vlastne ten text je taký nadčasový, že to môžete hrať aj za 20 rokov a stále to bude aktuálne. No a potom teda, keď som si vypočul tú pesničku, tak som sa zhrozil, pretože na to spraviť videoklip bolo pomerne ťažké, predtým som nerobil absolútne žiadny videoklip. Všetko to boli také animácie na VHS pásky a jednoducho zrazu spraviť nejaký 2-minútový videoklip v televíznej kvalite, vlastne sa to už malo vysielať v televízii, tak to bol problém. Takže bolo tam treba nakúpiť nejakú techniku, ktorá dokáže prepisovať televízny signál, respektíve výstup z počítača v kvalite televízneho signálu a vlastne len tá grafická karta stala 100 000 korún, vtedy čož bolo drahé, potom sa ešte k tomu prikupovala ďalšia grebovacia karta, ktorá stala myslím nejakých 40 000 korún, takže tie náklady boli pomerne značné. No a začali sme experimentovať, no a vlastne za 3 mesiace, no 3, v podstate 2, aj nejaké drobné, spravili sme videoklip ešte s jednou grafičkou, ktorá vlastne vnášala do videoklipu nejaké kreslené záležitosti. Celé to bolo robené pod DOSom v 3D štúdiu verzia 2. Tie kreslené scény tam boli robené v Autodesk Animatore verzia 2, mám taký dojem tiež. Nie, to bola verzia Pro. A na to, že to bol prvý videoklip, tak sme rovno na to chytili videoklip roka, čož bolo zaujímavé. Super, bol spokojný aj Peter Lipa? Asi, hej, no len trošku sme to prepiskli v tom, že keď sme robili ten videoklip, tak zabudli sme na Petra Lipu a vôbec sme ho tam primárne nikde neukazovali, čož bolo divné a teda potom sme tam museli robiť také dostrihové scény a dosadzovať ho do toho príbehu ešte raz. No ale teda keď sa pozriem na ten videoklip dneska, tak mi vlasy vstávajú hrôzou, pretože je tam strašne veľa chýb strihových a všelijakých. No ale bolo to prvé takéto riešenie. Dobre, vráťme sa asi naspäť ešte k tomu Quadraxu. Celkom by ma zaujímalo, že ako vôbec vlastne vznikol nápad na túto hru, či ste mali možno aj nejaké inšpirácie, ku ktorým ste sa vlastne obracali, alebo ste s tým nápadom prišli úplne sami, ako to bolo vlastne celé dizajnované, kto vymýšľal levely, alebo ten level design, dosť veľa tam toho bolo. No v podstate s nápadom prišiel David, ale teda keď to ešte môžeme ešte tak trošku pretočiť ďalej do minulosti, tak ako som spomínal, že teda jak som sa stretol s Davidom v tom počítačovom klube, tak tam sme potom pracovali na takej hre zaujímavé. Ja som robil vtedy nejaké textové hry a vlastne Môžeš zazoomovať troška? tak toto chceme dať, hej. Nejaké textové hry a proste David robil taktiež nejaké textové hry. No a potom občas
Ja som potreboval poradiť s programovaním, David potreboval niečo poradiť s grafikou, niečo tam doťuknúť. No ako toto je konkrétne ukážka z nejakej Davidovej komunikačnej hry, volá sa Pomsta a vyzeralo to asi takto. Bola to vlastne taká normálna detektívka, kde človek hrá nejakého konkrétneho civilistu alebo detektíva a snaží sa vlastne vyriešiť príbeh. Zaujímavé je, že vlastne je tam aj grafika postavičky, to znamená, že keď sa v priebehu hry tá hlavná postava prezlieká do iného oblečenia, tak naozaj sa tam mení to oblečenie. No a vlastne po nejakom čase sme zistili, že jemu ide lepšie programovanie, mne ide lepšie grafika, tak sme sa potom vyskúšali pustiť do nejakého ďalšieho projektu. A ten ďalší projekt, to bol taký hudobný projekt, sa to volal, že Musical 48. A vlastne nebolo to nič iné, len vlastne zbierka hudieb z rôznych iných hier. Hej, to znamená, že boli tam hudby z Trantora, Executora, ja neviem, proste Stormlord, Galactic Gunners a všetko možné. A vlastne tá aplikácia fungovala len na takom princípe, že ste si tam zvolili hudbu, ktorá sa vám páčila a tu ste si mohli savenúť na pásku ako nejaký kód a ten ste potom mohli použiť v svojej vlastnej hre. Hej. To znamená, že pokiaľ ste robili nejakú hru v Basicu, tak vedeli ste si tam do nej dosadiť nejaký kúsok kódu, ktorý potom vám vedel tú vašu hru ozvučiť. Takže ľudia si vedeli takto využívať hudby z iných hier. No a vlastne toto bola taká prvotina, v celku koľko strávili sme na tým možno mesiac a v celku sa nám to páčilo. Začalo sa to potom aj šíriť po komunite okolo. No a potom sme si povedali, že vyskúšame spraviť nejakú ďalšiu hru. A začali sme pracovať na takej strieľačke, ktorá sa volala, že Quix. A tu nás ešte pozriem, tu je Logzoom, OK. A vlastne išlo tam niečo také, že bola to taká platformová strieľačka na Spectrum, veľmi sa nám páčila hra typu Exolon od Hefsonu a vlastne bolo to také nejaké vozítko na pásoch, možno to by som vedel neskôr aj spraviť ako animáciu. Chodilo to po nejakom teréne a boli tam nejaké grafiky ostatné, hej, že teda chodilo to po nejakých štruktúrách z obrazovky do obrazovky, to znamená, že neskrolovala sa tam nejak ten svet sa tam neskroloval paralexne. No a cieľom bolo vlastne dostať sa až na koniec nejakých tých obrazoviek s tým, že vozítko vedelo nejako strieľať nejaké raketky, nejakú strelbu, vedelo to skákať, tu myslím, že zozadu už nejaký plamen tam šláhal, boli tam nejaké výťahy a tak ďalej. Vlastne tej grafiky tam bolo pomerne dosť správené, toto boli nejaké animované jednotky nepriateľské, čo tam lietali okolo, z toho išli nejaké blesky, čo tam už fungovalo. No a vlastne celá tá hra už bola spravená s tým, že všetko tam fungovalo, len bolo treba na to spraviť editor. Hej. To znamená, autičko chodilo sa tam z levelov do levelov, nepriatelia tam fungovali, všetko bolo spravené a teda vtedy sme sa ešte do toho projektu púšťali ako nejakí kamaráti. No a tomu tretiemu kamarátovi sa do toho nejak moc nechcelo a jednoducho mal spraviť ten editor, to znamená, že človek si vie nejakým spôsobom zobrať typy grafik a potom z tých grafik si vie poskladať jednotlivé levely a tie si vie savenúť niekde potom na magnetofónovú pásku. No a stále to odkladal, až potom zišlo z toho, že nejak sa mu to nechce robiť a jednoducho celý projekt skončil na tomto, hej, že teda nikomu sa nechcelo spraviť editor, pretože robiť v tom čase takéto veci bolo pomerne náročné na Spektre. Už len vlastne neexistoval tam nejaký rozumný programovací jazyk a keď chcel človek robiť niečo efektívne, tak musel programovať priamo v strojovom kóde. Hej. Takže to programovanie bolo mimoriadne náročné, zdĺhavé a ukladanie súborov na pásku taktiež niečo trvalo a jednoducho nakoniec z toho projektu zišlo. Čože škoda, lebo tam bolo docela veľa vecí spravených.
No a potom po nejakom čase David teda prišiel s myšlienkou, že teda poďme vyskúšať spraviť hru Quadrax a sa možno k tomu dostaneme. A vlastne mal taký nápad zo začiatku, že mali by sme taktiež nejaké levely, jednoduché, statické, mali by sme dve postavičky, a vlastne boli by tam nejaké kvádre a vlastne dve postavičky by sa mali dostať niekde na cieľ v tom levely s tým, že tá prvotná myšlienka bola taká, že vlastne postavičky vedia kedykoľvek horizontálne prekročiť, alebo teda vedia prekročiť horizontálne prekážky po vertikále. Hej. To znamená, kedykoľvek vedia zliesť dole, zliesť vyššie. To sme potom zistili, že by asi nefungovalo, tak sme tam dali také prielezy, že len cez nejaké určité atribúty a vlastne toto je nejaký sken papiera, čo som ešte kreslil na strednej škole počas hodiny, hej, nám tam učiteľka niečo vysvetľovala a ja som si do zošita už kreslil levely a teda uvažoval som v tej teoretickej rovine, ako by tá hra asi mohla vyzerať, ako by to asi mohlo fungovať a vlastne už nad tými hernými mechanikami som sa zamýšľal priamo na papieri, takže tam sme pozbierali takto myšlienky, ako by asi hra mohla vyzerať, prípadne, že by tam boli nejaké nápady s výťahmi, nejaké vybuchujúce kvádre, nejaké dvere a páčky a vlastne postupne tým, že sme nad tým uvažovali na papieri, sme tam pridávali takéto herné mechaniky. No a toto sú nejaké skice od Davida, kde tam vidíme taktiež nejaké nápady, kde by boli nejaké páčky. No a vlastne takýmto postupným spôsobom sme sa potom dopracovali k nápadu Quadraxu. Hej. To znamená, všetko bolo najprv nakreslené na papieri, všetko bolo najprv pripravené v teoretickej rovine a keď nám to fungovalo na papieri, až potom sme sa pustili do výroby, že teda malo to zmysel. No. A toto, čo tu vidíte, tie čiarky a toto číslo, tak to je dĺžka, to myslím, že 236 bajtov v pamäti. Každý level musel zaberať čo najmenej, dokonca toto len 211. Hej. Mhm. Takže takto. No a keď boli potom tie levely spravené na papieri, tak potom keď boli levely spravené na papieri, tak potom sme sa pustili do výroby grafiky ako takej, tak tu vidíme nejaký ten screenshot zo Spectra, kde boli vlastne prvé spravené nejaké grafiky a vlastne postupne, akým spôsobom sa to potom prepracovávalo v 3D štúdiu. Hej. Pôvodne sa Quadrax mal volať Q, 2V a Drax, hej. Malo to niečo spoločné s tou hrou Quix ešte z úvodu, ale potom došli sme o toto 2V. No a tu napríklad vidíme počet animácií v samotnej hre tej postavičky a zaujímavosťou Quadraxu je, že vlastne na spektre tá postava mala 110 animovaných fáz, hej, čo v tom čase bolo niečo výnimočné. Väčšinou tie postavičky tam mali možno nejakých 10 20 fáz, hej, keď už boli nejak veľmi rozanimované, ale my sme vlastne veľkú časť pamäte spektra obetovali práve na to plynulé rozanimovanie postavy, ktoré je možno až príliš zdlhavé, možno mohlo byť svižnejšie, ale teda tej grafiky postavy sme tam venovali toho pomerne dosť. No. Mhm. No a vám sa podarilo, alebo teda toto už bolo obdobie, kde už Ultrasoft bol celkom slušne rozbehnutý, čo je teda vlastne prvá distribučná spoločnosť zaoberajúca sa s distribúciou hier, ale aj softvéru na Slovensku. A akým spôsobom ste sa vlastne dostali k tomu, že nakoniec distribuovala aj hru Quadrax? No v podstate, keď sme Ako prebiehala spolupráca s nimi? začali robiť tú hru, tak sme nad tým neuvažovali, že by sa to naozaj malo predávať komerčne. Začali sme to robiť naozaj len tak pre radosť, aby z toho bolo niečo zaujímavé. V prvom rade, prečo sme to robili, bol ten záujem vlastne o nejakú interaktivitu, robenie hier, že vlastne čo všetko dokážeme spraviť. No a aj tie postupné kroky, hej, keď sa vlastne programoval
Quadrax, tak akože keď sme tam dokázali spraviť, keď tam David dokázal spraviť výťahy, čo išli plynulo po pixeloch, hej, alebo vlastne keď sme dokázali dať strašne veľa kvádrov rôznych do levelu, tak už to bol úspech, lebo vlastne tá hra si musela stále čekovať strašne veľa pozícií rôznych spriteov a vlastne bolo to výkonovo veľmi náročné, takže interne ten Quadrex mal akože pomerne zaujímavé optimalizačné technológie použité k tomu, aby bol na tom pomalom spektre ešte pomerne rýchly. No a potom sme si povedali, že keď to už bolo spravené, že teda prečo by sme to nevyskúšali reálne predávať, už neviem, kto s tým presne prišiel. No a sme si všimli, vtedy boli také tie časopisy ako FIFO a BIT a podobne a videli sme, že tie programy sa tam predávajú, tak vyskúšame to spraviť aj my. Tak sme si dohodli stretnutie v Ultrasofte s pánom Vitekom, mali sme už tú hru spravenú a išli sme na osobné stretnutie. A to bolo vcelku zaujímavé, pretože dovtedy sme nemali žiadne takéto jednania, neboli sme v takýchto kanceláriách. A teda to jednanie sa ťahlo pomerne dlho, to bolo také skoro hodinu až pol a bolo to úplne bizarné, pretože v kancelárii tam pán Vitek mal takého psa, bol to nejaká veľká doga, úplne obrovitánska a vlastne v tej rokovacej miestnosti ohľadávala nejakú asi polmetrovú kosť z nejakého zvieraťa, hej, to proste vyzeralo naozaj už tam ako scéna jak z Pulp Fiction, fakt. No a tam sme sa potom dopracovali k nejakej dohode, že teda budeme distribuovať Quadraxa cez Viteka, no teda cez Ultrasoft, no ale to, čo sme nevedeli, bolo to, že vlastne viacero vývojárov mu takto ponúklo hru a vlastne jemu sa oplatilo skolektovať viacej hier a až potom robiť nejakú tú verziu, ktorá by sa vydávala na magnetofónovej páske. No a on tam čakal ešte na viacero ďalších hier, viacero vývojárov a vlastne my sme tam skoro rok čakali, len kým tá hra vôbec sa potom dostane do nejakej distribúcie. Takže tam bola strašne dlhá odmoka. No a vlastne keď sme už dokončovali Quadrax, takto, keď sme začínali Quadraxa, tak sa to robilo všetko na didaktikoch. Hej. To znamená, boli tam magnetofónové pásky a vlastne ten Quadrax bol dokončený aj preto, lebo bol k nemu spravený editor, hej, to vlastne ako druhý veľký program, ktorý hráči v živote nevideli, ale taktiež to bola spravená nejaká technológia, kde si tam človek vedel naklikať preklikať celý ten level z papiera, keď bol ten level komplexnejší a myslím, že si tam nejaké, potom môžeme ukázať zábery neskôr. A keď bol ten level komplexnejší, tak to preeditovanie z papiera do počítača mohlo trvať nejaké 2 až 4 hodiny, to znamená, že to naozaj dlho trvalo. No a vlastne tie herné mechaniky sú tam založené na nejakých páčkach, výťahoch, teleportoch a všelijakých takýchto veciach, takže vlastne pri konci, keď si človek tam naeditoval aj tieto vzťahy v priestore, tak tá obrazovka bola pokrytá rôznymi symbolmi a textami a čiarami, lineami a vlastne ako lineami myslím ako čiarami. A bolo to naozaj abstraktné, hej. A vlastne neviem prečo, ale síce editor bol spravený, ale mal funkciu save, pochopiteľne, lebo teraz savenúť sa ten level musel na pásku. Dal sa savenúť, ale už nešiel loadnúť. Hej. To znamená, že človek, keď ho uložil na pásku, ten level musel si byť sakramensky istý, že je to tam všetko naeditované správne, pretože spätne, pokiaľ si ten level som si skúšal testovať teda v hre ako také, že do hry som si ho loadol a zistil som, že niekde som niečo posunul, niečo som tam zabudol dať, tak som ho musel vlastne naeditovať odznovu. Hej, takže to bolo také vtipné. No ale pri konci sme už potom Quadrax sa dokončovali na PCčkách a v ZX emulátore. Hej. To znamená, už ten vývoj sa tam podstatne urýchlil, grafiku už vtedy som tam robil vlastne v 3D štúdiu. Uvažoval som, že aj ten úvodný screen alebo nejaké tie grafiky by boli vlastne
vyrendrované 3D objekty z 3D štúdia a vlastne prenesené len na spektrum a nakoniec som tam skončil pri nejakých skenovaných obrázkoch. No a vlastne aj tá distribúcia potom, keď sme to dávali Ultrasoftu, tak vlastne už to išlo na tej disketovej platforme. No. Mhm. Ale teda potom neskôr sa to teda dávalo naozaj na magnetofónové pásky a teda prvá verzia Quadraxu sa naozaj distribuovala na magnetofónovej páske. No a tu sa vlastne potom dostávame, to si už aj tak nejak nepriamo naznačil tým emulátorom a nejakou vylepšenou grafikou a 3D animáciami k DOSovej verzii tejto hry, ktorá sa mi zdá byť skoro až remakeom, skôr ako nejakým portom, oprav ma, ak sa mýlim, ale teda je veľmi, veľmi rozdielna aj po tej grafickej stránke, aj teda aj to intro v nej, už teda tie 3D animácie má, je tam aj nejaký náznak príbehu, teda náznak, no je tam teda riadna expozícia asi na 5 minút, veľká záhada pátrania po nejakom skrytom poklade egyptskom, alebo niečo také, ak sa nemýlim. Remakeovali ste tú hru, alebo prečo sú tie verzie tak strašne odlišné? To je skoro až by sa to dalo nazvať prakticky pokračovaním. No, treba uvažiť, že od dokončenia Quadraxu na Spektre prešiel nejaký rok v podstate. To znamená pomerne veľká dlhá doba, kedy sme skúšali už na PCčkách robiť nejaké základné grafiky, hry a proste animácie, programy a tak. A vedeli sme, že určite, ak chceme robiť ďalej hry, tak teda musíme ísť na PCčka a akú si zvoliť tému alebo aký žáner, akú hru si zvoliť na test, teda, že či vieme robiť naozaj veci aj na PCčkách. No a keďže Quadrax sa stále nepredával, hej, na tých páskach, tak sme začali robiť pokusy na PCčkovom Quadraxe. Ja by som sa tu možno pozrel. Aha, ešte sa môžeme vrátiť k tomuto, to je ešte taká zaujímavá vec. Ešte toho spektra, že vlastne keď si momentálne človek spraví nejaké levely na PCčku napríklad, tak vie si veľmi ľahko pozraďovať levely nejakým spôsobom, spraví si tam náhľady levelov, ale v tom čase žiadne náhľady nebolo možné robiť, hej, lebo vlastne tá technológia nebola ešte spravená, takže všetky tie levely som si musel nakresliť na papier, ako vyzerajú, pomenovať si ich nejakým spôsobom, očíslovať si, ktoré asi najťažší, najľahší a potom vlastne implementovať ich do hry ako takej, takže to bol taký zaujímavý medzikrok, že človek si musel kresliť thumbnaily na papier, aby to vôbec mohol zrealizovať. No a na Spektrum, teda na PCčko, bolo tam strašne veľa fáz. Akože to sme mali zošit plný, pokreslený nejakých vecí a chceli sme tam dať do ďalšieho Quadraxa kopec iných nápadov. Sme tam uvažovali nad nejakými magnetickými kvadrami, nad hydraulikou, nad proste vodou, ktorá by naozaj fungovala v tom systéme. Chceli sme tam dať nejaké skákanie, utekanie, aby to bolo rýchlejšie, svižnejšie, šikmé roviny a proste kopec nápadov, hej, a čo všetko tam do toho sa dá dať. Dá sa povedať, že ten Quadrax na Spectre je taký prototyp a potom reálna hra je až ten Quadrax na PCčku. Takže je tam pridaných strašne veľa mechaník. Ešte čo bolo zaujímavé, mimo iné na tom Spektre, že vlastne tá hra umožňuje hrať dvom hráčom súčasne, čož v tom čase nebol až taký zvyk. No a tu máme nejaké levely zo Spektra. No a vlastne v tomto prípade sme si taktiež pripravili nejaké základné grafiky, ktoré by tam fungovali. No a potom začali sme prototypovanie zase na papieri. To znamená, najprv všetky levely nám museli fungovať na papieri. Celá hra bola spravená na papieri, všetky levely, a až keď boli spravené na papieri, až potom sa začala reálna výroba. No a tu vidíme vlastne jednotlivé levely, jak sme skicovali, a čo je zaujímavé na tom vidieť, že aj keď to hráč prechádza, tie riešenia sa zdajú byť pomerne komplikované, a vlastne keď sme tie levely navrhovali, tak my sme si to všetko predstavili v hlave
a potom sme to len preniesli na papier. Takže nevidíte tu na žiadne nejaké škrtance, gumovania a podobné veci. Hej. To znamená, všetko je predstavené v hlave a potom celý ten problém je prenesený na papier. Takže bolo to veľmi zaujímavé. Tá tvorba ako taká je možno zaujímavejšia ako tá samotná hra už. Hej. Vlastne človek tu má nejaké značky, ktorá páčka, od ktorého prepadliska, či je to otvorené, zavreté, hej, kde sa nachádza, kde štartuje hráč, niekde tu je koniec, tu je niekde plameň a tak ďalej. Toto sú nejaké Davidové levely. No a vlastne aj tá verzia na PCčku nefunguje v štandardnom rozlíšení, ale v tzv. X-mode. Hej. To nejde v rozlíšení 320 na 200, ale myslím, že 320 na 240. Hej. Tam je trošku viacej, preto aj nejaké tie emulátory s Quadraxom majú problém, pretože nejdeme úplne v štandardnom VGA móde. A to som si vlastne počas kresby nejakého levelu kreslil nejaké nápady ešte, že napríklad dostal som takýto nápad, hej, že čo keby sa dvere alebo koniec bol niekde zamurovaný úplne, alebo vlastne keby nejaké tie kvádre do seba zapadali iným spôsobom a to potom bolo neskôr realizované. Takže 8-bitová éra v podstate dobehla, teda PCčka dobehli 8-bitovú éru a vám sa to tak zvláštne prelnulo, ako si spomínal, že teda tá hra rok nevychádzala. Popri tom už ste sa v podstate naučili robiť s PCčkom a toto je teda tá verzia, ktorú väčšina ľudí pozná a ktorá aj bola taká úspešná. Máš informáciu aj o tom, koľko kópií sa tej hry predalo, alebo nejaká odozva prípadne od hráčov? Sledovali ste to? Zaujímalo vás to? Recenzie a Urč- tak? Určite tá informácia niekde existuje vo vesmíre, ale zatiaľ sme tú informáciu nenašli. Nenapadlo nás sledovať predané kusy, takže spätne sa už k tej informácii nevieme dopracovať. Ale v zásade nebolo to až tak veľa. Hej. Určite sa nám splatil minimálne vývoj, hej, teda akože niečo z toho prišlo, ale nejaký závratný zárobok to nebolo v podstate. Hej. Mhm. No a tu vlastne vidíme level, ktorý je tiež nejaký nápad, no a potom vo videu je vidieť, ako tá samotná skica sa teda dokáže prelnúť už do reálneho videa. No a keď sa ešte vrátime späť k tej skici, tak to napríklad tiež som si nakreslil nejaký nápad, že teda keby padli nejaké kvádre, dole nejaké vybuchovacie tri a pod tým budú nejaké magnetické kvádre, že by to mohol byť celku pekný efekt. No a vlastne keď sa pozrieme na ďalší level, tak vlastne tu na ten nápad už je realizovaný. Hej, že teda vždycky niekde som si nakreslil nejaký ten nápad, čo by mohol byť zaujímavý prvok toho levelu a potom neskôr bol prenesený do samotnej hry. Mhm. Raz, dva, tri. Super. Dobre, Marian, tak ďalšia otázka. Tá dosovská verzia od tej 8-bitovej pri Quadraxe sa trocha líši aj tým, že ste o mnoho viacej energie vlastne na začiatku vložili aj do nejakej takej tej úvodnej nehernej prezentácie. Sú tam aj, je tam vlastne aj nejaká základná expozícia, načrtnutý cez cca 3 minúty, dosť dlhý príbeh. Celkom pekné 3D rendery postav, tak možno, že by sme si mohli niečo z toho pustiť a mohol by si k tomu niečo povedať, ako to vlastne vznikalo, prečo ste sa rozhodli tú hru obohatiť o ten príbeh, ktorý, ak si teda správne pamätám, tam predtým nebol. Dobre, tak skúsime pustiť niečo teda z úvodu Quadraxa, toho PC-čkovského. No a vlastne v súčasnosti, keď si hru nainštalujú ľudia do DOS emulátora a spustia ho, tak budú vlastne nemilo prekvapení nejakými animáciami, ktoré sú trhané. Tu ešte vidíme staré logo Caldronu, ktoré bolo pôvodne trojuholníkové, lebo sme potrebovali za jeden deň či koľko spraviť nejaké logo, takže bez nejakého uváženia. No a vlastne zaujímavé je to, že tým, že hra vlastne využívala taký ten X-mod, tak mal špeciálne rozhranie, aj to púšťanie animácií tam v súčasnosti v emulátore nie je úplne ideálne. No a príbeh bol pre nás dôležitý. My sme už vtedy spolupracovali s kamarátom Marošom Stanom, ktorý naznačil, ako by sa vlastne príbeh Quadraxu mohol odohrávať.
a vlastne začal na to písať nejaký základný príbeh, základnú kostru a tá sa nabalovala a vyzeralo to čoraz lepšie a lepšie, takže vlastne my sme vedeli, že ten príbeh bude musieť byť dôležitý, pretože keď začnete hrať hru, tak vlastne hra sa musí predstaviť, prezentovať nejako a hráč musí mať motiváciu, prečo vlastne hrá tú hru. Hej. To znamená, že po prvom leveli už musí chcieť ísť do druhého, do tretieho, musí ho niečo ťahať a vlastne hráč musí vedieť, kto je, čo chce spraviť, prečo to chce spraviť a ako to chce spraviť. Hej. A vlastne tieto základné informácie museli byť podané cez základné intro. A rozhodli sme sa pre takúto 3D animáciu a z dôvodu, že teda bolo to najrýchlejšie odprezentovať samotný príbeh. No a vlastne zaujímavé na tom je aj to, že tie animácie v podstate sú také veľmi jednoduché. Vidíme tam nejaké blikanie sviečky, postavičky sú tak flat, vyšejdované v podstate. A je to zámerne takto štilizované a ono v podstate všetky tie animácie nie sú nejak moc dlhé a oni sú zámerne krátke. Hej, sú to nejaké krátke loopy, ktoré sa mali zmestiť do pamäte a nielen do pamäte. Celá hra pôvodne sa mala zmestiť na jednu disketu, čo sa aj zmestila na jednu disketu. To znamená, kľudne sme tam mohli spraviť animácie, kde lieta kamera nad všetkým možným a proste je to trochu akčnejšie a vlastne filmovejšie by bol podaný ten príbeh, ale naša prvá idea bola tá, že spravme hru na jednu disketu, pretože vtedy sa ešte hry šírili na disketách a nezdalo sa nám rozumné spraviť niečo veľmi veľké, takže vlastne aj vlastne hudby, zvuky, grafika, levely, animácie, všetko sa to muselo dostať niečo nad 1 megabajt. Takže tá hra bola veľmi úsporná z hľadiska narábania s pamäťou, no a preto aj tie animácie sú také, aké sú. No a vlastne väčšina toho príbehu je potom vykreslená v textoch, teda hej, vždycky sme sa snažili tam obrazovo podfarbiť nejaký ten environment, nejaké to prostredie, kde sa hráč nachádza a vždycky textom je potom podaná ďalšia scénka. Môžeme si pozrieť aj nejaký gameplay? Môžeme si pozrieť gameplay napríklad z ďalších levelov s tým, že v podstate čo sa týka animácií, tak boli tam zachované všetky animačné sety z verzie na spektre s tým, že maximálne vie postavička skočiť o 3 políčka nižšie. Na spektre to nevedela, ale v zásade všetky tieto základné a pohyby postavičky nám ostali. Nakoniec nepridávali sme tam utekanie, čo je možno škoda, lebo teda v súčasnosti tie hry sú podstatne rýchle a hráčom to možno aj chýba, že kým človek prejde nejakú veľkú časť, tak to trvá. No a v zásade my sme boli potom prekvapení, keď sme začali jednať nad distribúciou hry, že teda máme ju pripravenú na jednu disketu a teda boli sme takí úsporní, ale to teda už v tom čase tá technológia už tak rýchle napredovala a pokračovala, že vlastne vydať hru na disketu bolo už v tom čase neúplne ekonomické a lepšie to bolo, lacnejšie vydať hru bolo práve na CDčku. Takže 1 megabajtová hra išla na CDčko a vlastne ako taká copy ochrana proti kopírovaniu bolo tam pridané to, že vlastne bol tam pridaný 600 megabajtový prázdny súbor, hej, ktorý musel byť potom skopírovaný spolu aj s hrou, takže to bolo také zvláštne, ale taká bola doba, jednoducho. No, bolo to vlastne jedna z prvých hier, ktorá potom vychádzala slovenských na CDčku. Ty si už rozoberal tie animácie a prečo teda sú také plynulé, aké sú. Ja som chvíľu rozmýšľal nad tým, že či náhodou ste nevyužívali aj rotoskopiu, podobne ako bola použitá napríklad Prince of Persia, ale niektoré z nich vyzerajú naozaj dosť realisticky. Či je to teda len tým, že majú toľko tých fáz, alebo teda viacej, ako si vravel, ako mali priemerné hry v tej dobe, alebo či naozaj je tá rotoskopia v tej hre využitá?
V tom čase sme sa ešte nemali ako dostať k rotoskópii, preto vlastne Prince of Persia bol preto revolučný, že teda používal tú rotoskópiu, a to, že ju používal, nebola vôbec žiadna náhoda, pretože v tom čase digitalizovať obraz nebolo možné. Hej. To sa bavíme o naozaj praveku počítačovom, a tie prvé grafické karty, čo to dokázali, boli šialené, ale šialené drahé. Hej. A to vlastne dokázali grebovať obraz nejaký maximálne 320 na 200, hej. A tá karta stala 200 000, čo ja viem, hej. Takže v tom čase my sme sa vôbec k niečomu takému ani len nedokázali priblížiť. Tie animácie vznikali tak, že boli nakreslené na papier, pochopiteľne, na bločekoch. A keď to fungovalo na papieri, tak potom to bolo vlastne prepixelovávané do počítača cez taký Mhm. program Animator Pro. Mhm. Dobre, no čiže vlastne chronológia akoby napredovania vášho štúdia bola taká, že ste vytvorili najprv 8-bitovú verziu Quadraxu, niečo ste sa naučili a dosť veľký pokrok je vlastne cítiť pri tejto DOSovej verzie. No a potom ďalší obrovský skok nastal hneď s vašou ďalšou hrou, ktorá teda doteraz mám pocit, že keď občas čítam diskusie napríklad na sektore, tak je dosť často spomínaná ako jedna z najznámejších a najpopulárnejších hier 90. rokov, a to bol Spellcross, ktorému teda síce dnes asi sa nebudeme venovať úplne detálne, ale mohol by si porozprávať aspoň o tom, že čo vás priviedlo k tomu, že ste úplne zmenili žáner, zameranie, aj tá hra teda je fakt, že obrovským pokrokom aj po grafickej stránke, aj po stránke gameplayu. Čím ste boli motivovaní vlastne ísť ďalej a skúšať nové veci? Tak v zásade my sme nevedeli, čo presne chceme robiť ako druhú hru, a jednu z vecí, keď sme vlastne vydávali Quadraxa na PCčku, tak spolu s hrou tam boli dodávané nejaké papierové materiály, a medzi tými papiermi bol vytlačený dotazník, ktorý vlastne mali hráči vyplniť, aké hry hrávajú, aby sme vedeli, že vlastne aké žánre sú viacej preferované, pretože v tom čase ste sa nedostali k žiadnym štatistikám, k ničomu. Hej, vlastne internet bol úplne v plienkách a nemali ste informácie žiadne. Takže spravili sme dotazník, aby nám vyplnili, ktoré hry najviacej hrávajú a ktoré preferujú, no ale teda samozrejme samotný dotazník alebo samotné výsledky z toho dotazníku boli vlastne pokrivené a tým dotazníkom ako takým, keďže dotazník, teda tú hru si primárne kupovali hry, ktorí mali, a teda raz, dva, tri. Primárne si tú hru kupovali ľudia, ktorí mali radi logické hry, takže väčšina odpovedí v dotazníkoch nám tam vyšla, akože ľudia majú radi len logické hry a nič iné. Hej. Takže podľa toho dotazníku by sme zase robili nejakého Quadraxa 2, 3, 4 a 5. Tak sme si uvedomili, že výsledky toho dotazníku nie sú úplne relevantné. A začali sme teda výskum, že teda aké hry chýbajú na trhu, aké hry prídu na trh zhruba za rok, za nejaké dva roky. A vlastne pred vývojom ďalšieho projektu sme preberali veľa rôznych variácií, čo všetko by sme mohli robiť. No a v tom čase sme už teda zakladali firmu, takže vedeli sme, že ten projekt musí byť ziskový za nejaké dva roky minimálne, a teda máme len jeden výstrel a teda musíme byť úspešní. Tak naozaj tomu výskumu sa venovalo pomerne veľa času a nakoniec z toho klobúka vypadla strategická hra. Hej, v podstate všetci sme radi hrali stratégie typu Laser Squad, UFO a podobne. No a rozhodli sme sa robiť hru niečo možno ako Panzer General a postupne to vlastne prekvasilo do Spellcrossu a do takej ako pomerne košatej stratégie. Super. No a potom teda ďalšie vaše hry, to už je história minimálne na ďalších 5 rozhovorov. Mňa by ešte celkom zaujímal názov vášho štúdia Cauldron. Ako to vzniklo? Prečo sa volá tak, ako sa volá? No tomuto sme si už, tam sme si dali viacej času, už dokonca niekoľko dní, ale teda nemali sme času do nekonečna, niekedy to rozhodnutie muselo padnúť. A vedeli sme, že chceme mať nejaké meno so začiatočnými písmenami, aby sme v zoznamoch boli niekde na začiatku, to znamená A, B, C, D, E, možno ešte začiatočné písmeno.
a hľadali sme taký názov, ktorý dobre znie v angličtine. A keďže nikto z nás nie je native speaker, tak sme poprosili známeho, ktorý vlastne s týmto nemal problém a vlastne je to rodený Angličan a jeho napadlo Caldron, dajte tomu Caldron. A my jasné, Caldron a už to išlo. Tak a Takže sme si nechali poradiť. Odtedy ste vlastne každú hru kuchtili v Caldrone, hej? Áno. A v celku nám to aj vychádzalo, hej. Potom sa robil Chaser, Conan a podobné veci, takže všetko to išlo na Cčko. Super. No dobre, a posledná otázka teda, toto podľa mňa na Slovensku nie je príležitosť sa pýtať veľa ľudí. Ty pôsobíš v hernom priemysle skoro až 30 rokov, myslím, ak sa nemýlim. 25, dajme tomu. Možno také nejaké tvoje pozorovania alebo dojmy z toho, ako sa vlastne celá táto industria vyvíjala, či už globálne alebo na Slovensku a aké to je teda byť pri tom a v tom už 25 rokov. No, čo ja pozorujem je v tom, ako sa tá technológia neuveriteľne mení. Hej, zo začiatku to boli naozaj len také pixely, teda jednoduché veci, potom prišli poligóny, plôžky, textúry, teraz prichádzajú ďalšie technológie a teda predpokladám, že tá éra poligónov a textúr nám čoskoro bude končiť a príde konečne ďalšia technológia, ktorá posunie ten herný svet bližšie k tomu filmovému, pretože povedzme si to úprimne, tie hry vyzerajú naozaj veľmi zle. Hej, vlastne sú to gumovní panáci, keď tam má byť nejaká reprezentácia živého herca a jednoducho živí herci to nie sú. Necítite tam tie kosti a mäso a tú človečinu. Jednoducho to tam stále chýba. Hej. A toto tam ani tak ľahko nedostaneme súčasnou technológiou, takže musí prísť niečo nové, však poligóny a textúry sú tu už skoro 40 rokov, takže dúfame, že toto sem príde. A druhá vec, tá komplexnosť tej výroby. Ja by som možno mohol ukázať jednu takú vec. Vlastne zo začiatku, keď sa začínala robiť grafika na ZX Spectre, tak musíte mať k tomu nejaké nástroje, aby ste robili napríklad grafiku. Lenže pokiaľ ani tie nástroje nemáte, takže keď sa tie technológie ešte len vyvíjali a neboli k dispozícii nejaké sofistikované kresliace programy, tak človek si musel tú celú grafiku nakresliť na papier, na štvorčekový papier, nakresliť tam jednotlivé pixely a musel si vlastne vypočítať jednotlivé bajty. Hej. To znamená, že ku každému atribútu 8x8 pixelov, ku každému riadku si musel priradiť nejaké číslo a vlastne potom tieto čísla musel priradiť do pamäte, aby sa vlastne takáto nejaká textúra tváre vykreslila. No a vlastne toto bol ten úplný úvod, kedy ešte neexistovali nástroje na tvorbu grafiky a tvorba grafiky sa musela robiť na papier, hej, a vlastne musel som s kalkulačkou, no s kalkulačkou ani nie, ale vlastne musel som počítať jednotlivé bajty, aby sa to dalo zapisovať do pamäte. Takže toto je extrém, hej, to znamená prvú grafiku som ešte robil na papieri a manuálne som to vkladal ako číslo. Potom na ZX Spectre k nám prišiel taký program, sa to volalo, že Art Studio, neskôr to bol program Artist 2 a tam sa už dali robiť nejaké pixelované veci, kružnice, čiary a vlastne ten obrazok sa tam už dal nakresliť, dokonca dala sa tam emulovať myš, takže dalo sa tam kresliť myšou a už to išlo trošku rýchlejšie. Hej. A potom svojho času kamarát dokonca spravil ešte aj skener na ZX Spectrum, to znamená, vtedy bola taká stavebnica, sa volala, že Merkur, myslím, že stále sa predáva. A bolo možné z toho spraviť s takým svetelným perom skener, takže vedeli sme skenovať, vedeli sme tlačiť na ihličkovej tlačiarni. Potom prišli PCčka, prišli také tie animačné programy ako Animator Pro, prvé 3D štúdio, podudol som ešte. A vlastne tá komplexnosť tých programov stúpala a človek mohol robiť náročnejšie scény. V súčasnosti máme programy typu Houdini, Maya, kde sa dajú robiť úplne krásne simulácie a skoro až fotorealistické, ale jednoducho, kým tam spravíte nejaký reálny obraz, tak tam máte miliardu butonov, nastavení,
hodnôt, ktoré spolu súvislia, hej, zmeníte jednu hodnotu a rozbije sa vám ďalších 30. Takže tá komplexnosť toho narastá a vlastne vytvoriť nejakú reálne vyzerajúcu scénu v hre je ťažké. K tomu už, pokiaľ to nie je nejak výrazne štilizované, tak nestačí už len jeden človek, ale armáda grafikov a jednoducho mm, už tie projekty sú limitované tým, že nemôžu byť väčšie alebo bohatejšie, nemôže tam byť viac toho obsahu, lebo ľudia to jednoducho nestihajú vyrábať a pokiaľ tú armádu tých ľudí máte, tak ich musíte platiť a tá výroba je potom strašne drahá. Hej. Takže momentálne sa nachádzame niekde na hrane, kde sa to musí lámať, lebo jednoducho nedokážeme sa dostať za tú hranicu reálnosti. A čo slovenská herná scéna, ako vnímaš jej vývoj? No úprimne povedané, posledných možno 10 rokov sa to rozbehlo pomerne slušne. Podľa mňa veľmi tomu pomohol Fond na podporu umenia so svojimi dotáciami, pretože vidíme, že vďaka tomu tu vzniká čoraz viac a viac projektov, ktoré by možno bez tej dotácie ani nevznikli. Takže sa nám to rozprúdilo. Stále podľa mňa nie sme dostatočne konkurencieschopní so zahraničím, ale to je z dôvodu ani nie tak talentových, ako skôr v tom, aká je tu politická situácia a kam nám uniká väčšina talentov, ktoré potom vedia robiť na podobných programoch, pretože vlastne vývoj hier je stále ešte v plienkach. Keď to porovnáme možno s filmom, tak to sa nachádza niekde na úrovni čierno-bieleho filmu, nejaké Chaplinovky, hej, vlastne. A teraz až niekedy uvažujeme, že bude nástup zvuku, hej, takže tie hry majú ešte pred sebou svetlú budúcnosť a stále je to postavené na technológiách. Pokiaľ vývojári chcú vyvíjať kvalitné produkty s dobrým gameplayom, z veľkej časti je to postavené aj na technológiách. Proste musíte vyvinúť nejakú unikátnu technológiu, ktorou potom dokážete preraziť vo svete. Takže v prvom rade nesmú nám unikať talenty, ktoré dokážu túto technológiu vytvárať, pracovať s ňou a až potom slovenský herný priemysel bude naozaj extrémne úspešný. Mhm. Super, Marian. Tak ďakujem ti veľmi pekne a pevne verím, že niekedy v budúcnosti ešte bude príležitosť sa pobaviť o ďalších vašich projektoch z 90. rokov. Super, teším sa.